Ty moje video zo FC25, už zo FC25, nezas nastavené, čo si FC24. A toto je kariéra za Thierryho Henryho. Trochu som to ešte hral a teraz bavím za Bayern. A teda, neviem, čo mám k tomu povedať. Ale prvý zápas je proti Leipzigu. Leipzigu. A teraz idem počkajte, kúknem. Keď tu budem v play-off. Super Cup sme sa zase. A tu sme sa neostali, to je už. Okej. V Bundesliga sme 5. na... Čo? Aha, tu sa aj nezačal hrať. Ideme poradiť Leipzig. A Super Cup, kámo. 40 dní, chápete? Za 40 dní, kámo, my sa nechce stimulovať. Kámo, do Stuttgartu. To si robí srandu, kámo. Prečo ja potrebujem? Ja viem, tú krásnu fľašku, ty vole. Na zdravie. Vy si robíte srandu, vy preto byl do Manchesteru? Kam ideme Beach Cup hrať? Sorry? Pardon. Skapu. Není, kámo, ne? To bude trochu asi kratšie video, neviem, lebo som to celé, neviem, taký zničený, unavený. Proste neviem, no. Mumbai City. Kam proti Mumbai? Kámo, ja nesem fakt zvyknutý na takýto hnusný štadión. Byte srandu, ne? Kámo, som tu aspoň na 2. Gól, kámo! Dali sme gól, ale škoda, že som to nebol ja, ale nejaký Zaragoza. Ale som zvedal, kámo, máme bráne, kámo. Koho máme? A teraz dám zase kavačku. A gól. Pekný gól, alebo ne? Neviem. Neviem ja tu vôbec s kým hovorím, lebo niekto sa na toto video nepozrie. Ja mu viacej populárne shorty než videa, takže neviem prečo tu vôbec hovorím, niekto sa na to video nepozrie. Poďme nahraj! No! Koniec! Gol! Pejšíky. Kámo, než sa zle. Som bavil ešte za Fulham, kámo.
čo som mi pomohol vyhrať FA Cup a Carabao Cup, ale na Premier League sme nemali, no. Čo, kámo? On ma uchytil, to je... Dneska náš cieľ bude sa dostať na prvé miesto v Bundeslige, alebo... No, to nebude naše... Ale budem sa snažiť na druhý rok dostať aspoň do 8 finále, kámo. Champions League. No a go, bye, kámo, hat-trick! A to bol gól. Kámo, prečo hovorím jak Fejzi, ty vole? Alebo Víťa. Taký syn sa Angel. Kámo, Angel. Ja neviem, jak to mám do prdele vysloviť. Sorry za moje vyslovovanie. Angel. Ale mám kameru. Kámo! Takto by fungovalo. Nekamo, až takto. Áno, takto. Nepadaj. Verte, že to veľmi tak dekomentujem, lebo sa sústredím aj. Zasekávačka, otočka a... Kámo! Bro! Jak to nemohlo byť gól, kámo? Kámo, už vyhrávame 5-0, kámo. To asi už odsimujem, kámo. Vyhrávame 5-0 aj 6-0. A kámo, keď sú také dlhé mačky a ma to veľmi tak nejú, tak ja to odsimujem. Mačky, ty vole! Odsimujem to. Na pošlo sa zrejme. Kto? Čo? Playoff. Rozmysleť. Kámo. Sa teším kam na finále Supercupu. Poďme jumpnúť tú resultu. No a vyhráme. Ne, prehrali sme. Tak to je tak na chvíľu. Dúfam, že mi spadne kamera. Kamo, britská bza... Čo? Počujem správne štvrtý? Máme 3 body? Ne. Fuck, asi to už ukončím. To už fakt to video ukončím asi. Fakt. Nekamo, ale Rilka. Nekamo, idem to simulovať do Supercupu, kamo. Toto video asi bude o tom, že jak vyhrám Supercup.
Boom, kámo, boom, chill, bro. Chill, don't, bro, chill. Chill, kalmička. Libzik, to je spodina. Kámo, ne, chcel som to odkopírovať od Mixaka, najlepšieho futbalového toho, najlepšieho FIFA, najlepšieho FIFA nehráča, FIFA youtubera, za ním je Gudu, aby sa Gudu na mňa nenaštval, no, keď sa naštve, tak nech pali do... Čo? Ne, Gudu je tiež fakt dobrý. Rozcvička, kámo, coming open. FC Bayern. Kúknite, tam už tá trofej, kámo. Tá trofej už čaká na mňa. Žltička. Žltička. To je veľmi peknička. Tu má... To som ja nezrobil. To som nebol ja. Čo? Ja som nič nezrobil. Tu máte na gol. Čo? To je taký vlp. Ja sa už nekúkam aj gol. No a gol hovorím. Gól, kámo. Yes. Jeden gól in one match. 3 goals in one match. Look, 3 goals in one match. Boom. Prepač, že mám takú nekvalitnú kameru. Kámo, to nie je kamera, to je mobil. Lebo nemám toľko peniaze, aby som mohol dovoliť kvalitnú kameru. Ďalšia hudba. Leroy Sané, kámo. Well, here it is again. It goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that. Well, it could be on for him here. Boom, boom, boom. Kalma, kalmička.
to je vylepšovačka. Čakám, to sa vôbec ani nerimovalo. Kamu, pre nich by som dal takú kalmu. Kúknite, bum, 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 bum. Tu leškaj, kamo. Kamo, leškaj. Kamo, ja sa radšej budem vačovať, kamo. Tak ja sa vám dám asi potom ozvať. Tak zatiaľ. Čus! Možno sa uvidíme pri ďalšom shorts videu, alebo proste v takomto videu. Tak zatiaľ. Čus!